Nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Peter Chvojka a témou mojej prezentácie sú výstupné zariadenia virtuálnej reality. Pojem virtuálna realita ako prvý zaviedol Jerome Lanier v roku 1974. Existuje viacero definícií, čo to vlastne virtuálna realita je. A jednou z tých jednoduchších definícií, že je to počítačom generované trojrozmerné interaktívne prostredie, v ktorom je človek vnorený. Cieľom virtuálnej reality je snaha o čo najvernejšie zobrazenie priestorových modelov a scén, manipulácia s nimi, tvorba reálneho sveta, respektíve jeho časti, so všetkými pravidlami, zákonitosťami, taktiež pohyb v trojrozmernom priestore, a to všetko v reálnom čase. Vlastne tieto systémy virtuálnej reality môžeme rozdeliť na akési subsystémy, že na prvom mieste je to vizuálny subsystém. Človek vníma svoje okolie z 80% pomocou vlastne vizuálnych vnemov, preto prepracovanie práve vizuálneho subsystému bolo na prvom mieste. Tu sú vlastne dva základné princípy, s ktorými sa pracuje z hľadiska dynamiky. Prvý princíp predstavuje v podstate sledovanie statického monitora. Sem patrí premietanie do okolia pozorovateľa na veľké projekčné plochy, ktorých rozmery sú väčšie ako zorný uhol pozorovateľa a taktiež majú vysoké rozlíšenie. Ale taktiež sem patrí sledovanie klasického počítačového monitora, ktorý generuje nejaký 3D efekt. Z fyzikálneho hľadiska vlastne ten princíp 3D efektu je založený na tom, že je potrebné dosiahnuť posunutie obrazov medzi očami. Na to sa používa snímanie pomocou dvoch videokamier s príslušnými polarizačnými filtrami. A pri zobrazení sa použijú opačné polarizačné filtre. Toto sa dá dosiahnuť vlastne aj okuliárami, kde jedno zrkadlo prepúšťa vertikálne vlnenie a druhé zrkadlo prepúšťa horizontálne vlnenie, alebo teda zrkadlami nejakými farebnými, avšak potom to videnie je obmedzené iba na dvojfarebné videnie. Tieto okuliare sa nazývajú pasívne okuliare. Druhou možnosťou je sekvenčné zobrazovanie tých pohľadov, oboch pohľadov na monitor, pričom v príslušnej synchronizácii sú zastrpované príslušné oči. Na to sa používajú aktívne okuliare, tam sú vlastne nejaké LCD obrazovky, ktoré vám v tej synchronizácii budú zastrpovať oči. Tu máme znázornené tie aktívne okuliare a taktiež tu máme zobrazenú nejakú miestnosť, kde sú veľké projekčné plochy, kde sa premieta ten obraz. Táto miestnosť sa nazýva Platonská jaskyňa a býva vybavená aj kvalitným zvukom, o ktorom si neskôr povieme viac. Druhý princíp nám umožňuje, aby sa vlastne ten obraz pohyboval priamo s užívateľom, keďže zobrazovacie jednotky sú umiestnené na hlave užívateľa. Toto je výhodné preto, že užívateľ vlastne nevypadne z tej virtuálnej reality ani pri prudšom pohybe hlavou a taktiež umiestnenie obrazu do ohniska pohľadu zabezpečuje lepší pocit z toho 3D efektu. Používa sa tu buď pár malých CRT obrazoviek alebo LCD displejov a periférne zariadenia, ktoré toto umožňujú, sa nazývajú iPhones, čiže v preklade slúchadka na oči alebo head-mounted display. Najskôr sa vlastne používali tie CRT obrazovky, ktoré kvôli svojej hmotnosti a rozmerom nebolo možné priamo upevniť na hlavu. Preto sa uprednostňoval periskopický variant označovaný ako BOOM, Binocular Only Orientation Monitor. Vtedy vlastne tie obrazovky boli pridržiavané pred očami pomocou periskopického ramena, čiže to vyzeralo ako klasický periskop. Neskôr sa začali používať LCD obrazovky, ktoré boli vlastne menšie rozmerovo a dali sa priamo budovať do tzv. Dátových pilier. Nová možnosť, ktorá sa v súčasnosti skúma, je premietanie obrazu do pozadia sietnice pomocou laseru alebo potom využitie nejakých 3D zobrazovačov, respektíve hologramov. Čiže tu máme vlastne zobrazenú tú dátovú príľubu, ktorá je vstupno-výstupným zariadením. Výstupným zariadením je to preto, že sa tam zobrazuje ten obraz na tie monitory a vstupné zariadenie je to z hľadiska toho, že tu existujú senzory, ktoré nám monitorujú tú polohu hlavy, čiže keď sa otočíme hlavou, aby ten obraz vlastne odpovedal tomu,
A toto slúži ako vstup pre výpočtovú jednotku. Po zraku najviac informácií vnímame pomocou vlastne sluchu, preto veľmi dobre musí byť prepracovaný aj akustický subsystém. Generovanie 3D zvuku je však veľmi náročné, preto sa systémy virtuálnej reality prvého a druhého stupňa uskrovnia vlastne so stereozvukom. Napríklad aj tá dátová prilba má namontované slúchadká, ktoré produkujú len stereozvuk. Avšak potom tie úplné systémy virtuálnej reality používajú už minimálne kvadrofónny zvuk. Ten sa uplatňuje napríklad aj pri tej platonskej jaskyni, ktorá bola zobrazená skôr. Ďalším subsystémom je kinematický a statokinematický subsystém, ktorý slúži na určovanie polohy a pohybu. Ten je založený na viacerých princípoch, a to môže byť mechanicko-gyroskopický, ťahlový, infračervený, ultrazvukový, optický, magneticko-indukčný a mnohé iné princípy. Tieto systémy bývajú zabudované v dátovej príľube, ako som spomínal, taktiež v dátovej rukavici a v dátovom obleku. Viacej sa teda zameriame práve na dátovú rukavicu, ktorá je taktiež ako dátová príľuba vstupno-výstupné zariadenie. Ona býva založená na viacerých princípoch a je to mechanický princíp, kde sa ohybom prstov a ruky vlastne menia mechanický lanka, na základe čoho sa prepočítava potom pohyb ruky. Potom je to princíp založený na zmene elektrického odporu. A tretí je optický princíp, kde zasa ohybom prstov sa zmení priepustnosť svetelného lúča. Z tohto hľadiska je dátová rukavica vstupným zariadením pre tú jednotku výpočtovú. Avšak my vlastne musíme pre toho užívateľa v tej virtuálnej realite generovať aj nejaký pocit hmatu, dotyku alebo vlastne odpor, čiže nejakú spätnú silovú väzbu. Na to sa používajú hmatové a dotykové subsystémy. Riešenia sú väčšinou veľmi robustné a neflexibilné, nazývajú sa exoskelety. Používajú sa tzv. Vzduchové valce, ktoré sa označujú ako aerobox, aeropil alebo aerocylinder. A oni vlastne vytvárajú ten pocit dotyku, odporu, čiže na toto sa uplatňujú. Pohyb v týchto virtuálnych systémoch nie je veľmi dobre riešený, väčšinou je to iba lietanie, čiže je to nejaký bezodporový pohyb. Tieto vlastne zariadenia hmatové a dotykové bývajú implementované v dátovom obleku a ten pohyb má najlepšie to vyriešený zariadenie, ktoré vyvinula americká armáda, je to nejaká platňa, ktorá sa vlastne hýbe s užívateľom, ako sa on hýbe a vzhľadom na tú miestnosť postáva staticky. Systémy virtuálnej reality majú široké uplatnenie v praxi, ako som spomínal, využíva ich armáda. Sú to predovšetkým letové trenažéry, kde si piloti môžu vlastne skúšať rôzne manévre. A potom je to v medicíne hlavne, kde sa už tie operácie neskúšajú na živých pacientov, ale študent je vlastne ponorený do tej virtuálnej reality a tam operuje. Taktiež pri reálnych operáciách operované miesto je niekoľkonásobne zväčšené na monitor a ten vlastne lekár operuje na tom monitore. Jeho pohyby sú veľmi presne prenášané na mechanické rameno, ktoré operuje za neho. A tu sú odstraňované vlastne také nedostatky ako je krvenie ruky alebo nejaký strmý pohyb rukou, aby sa znížila devastácia vlastne toho ľudského tela. To je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, áno, máte odpoveď. Ja som sa opýtať, či existuje nejaký komerčný software alebo či je to len pre armádu a pre medicínu? No je vlastne software, je taký jazyk, ktorým sa popisujú vlastne tie virtuálne systémy, normálne niečo ako hotelovú, čiže tam sa dajú tvoriť aj také softvery, normálne to sa dajú nemusíš mať nejaký program, prostredí, ktorom budeš vytvárať, ale poznať by bolo presne Ja by som sa chcel spýtať, že na akom princípe funguje hologram. Si to tam spomenul, teraz nie. Priznám sa, že som si to presnejšie neštudoval, tak budeš si sa pozrieť na to a poviem ti to po prezentácii. Ešte niekto? Vieš, čo znamená to anglické slovíčko virtuál? Virtuál? Na binári? Vie niekto?
Čo znamená v preklade virtuálna realita? Virtual reality? Virtual je skutočný. Skutočne. Áno. Len aby ste vedeli, že niektoré tie veci naozaj nedajú zmysel v slovenčine, keď sa používa virtuálne. Prečo sa to volá Platonská jaskyňa? No, lebo Platón navrhol takú jaskyňu. Bolo také zariadenie už v starších dobách bolo tak navrhnuté, že, ale akože neviem, kto navrhol tak, že svetlo vnikalo do nejakého priestoru a tam sa potom zobrazovalo vlastne obraz na protiľahovej strane. To je nejaký obraz, som videl, ale neviem, prečo sa tak bolo. To je idea Platóna, že ty nedokáže rozoznať, že keď tam budeš sa pozerať do tej jaskyne dovnútra, že keď tam bude niekto chodiť za tebou, že vlastne ty nerozoznáš, kto to je, tak ako z toho tá virtuálna realita asi. Povieme si k tomu viac, ja v tom tiež nie som úplne doma. Dobre. Pre mňa fajn. Ďakujem.